Pokiaľ sa pohybujete na sociálnych sieťach, tak je len otázkou času, kedy budete musieť riešiť nespokojného zákazníka alebo nefungujúci produkt alebo službu. Aby ste aj krízovú komunikáciu vedeli naozaj zvládnuť, tak povediac, bez stráty desítky, tak sa poďme pozrieť na 6 faktorov, ktoré sú kľúčové pre dobré zvládnutie krízovej komunikácie. Vitajte na videokanále Martina Prodaja, vitajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarabania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o krízovej komunikácii na sociálnych sieťach. Predtým, než sa pustíme do samotnej témy, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáte like, alebo sa prihlásite k odberu tohto videokanála. No a teraz už poďme na samotnú tému. Pokiaľ komunikujeme dobre na sociálnych sieťach, tak výsledkom je spokojný zákazník, rozširujúca sa základňa followerov, nejaké tie srdiečka, lajky, zdieľania a tak ďalej. Ale skôr alebo neskôr nastane situácia, kedy jednoducho náš zákazník nie je spokojný, niečo nefunguje tak, ako by malo a začína sa krízová komunikácia. Čiže Poďme sa pozrieť na to, ako vlastne ošetriť túto veľmi citlivú a častokrát veľmi výbušnú, potenciálne veľmi výbušnú udalosť, ktorá naozaj môže na dobrom mene spoločnosti napáchať nesmierne škody. Poďme na zásadu číslo 1. Úplne na začiatku je veľmi dôležité, aby ste na mieste človeka, ktorý sa venuje komunikácii so zákazníkmi, poťažmo komunikácii so zákazníkmi na sociálnych sieťach, aby ste tam mali niekoho, kto naozaj rozumie tomu, ako robiť zákaznícku podporu. Tých možností, ako takého človeka získať, je veľmi veľa. Môžete ho školiť, koučovať, mentorovať, môžete vybrať človeka, ktorý je už hotový, dokonca môžete túto službu outsourcovať. Pokiaľ ju ale neoutsourcujete a rozhodnete sa vybrať človeka, povedzme, z vašej vlastnej firmy, alebo to budete robiť napríklad vy, musíte si uvedomiť, že do práce a odpovedania a reagovania na takúto komunikáciu jednoducho emócie nepatria. To, s čím sa veľmi často stretávame práve v nezvládnutých ukážkach krízovej komunikácie, je, že druhá strana, zákaznícká podpora, manažer sociálnych médií, nevie pracovať s takouto objektívnou zložkou toho, čo je obsahom tej krízovej komunikácie. A veľmi často sa práve, bohužiaľ, utieka k tomu, že nechá priestor priechodu svojim emóciám. No a potom vidíme v podstate to, čo nevyzerá veľmi dobre, nejaký ten boj, ktorý občas pripomína naťahovanie sa o vedierko na pieskovisku medzi škôlkármi. Takže na začiatku je naozaj veľmi dôležité, aby tam sedel človek, ktorý bude rozumieť, ako má reagovať, ako má postupovať, ktorý pozná týchto 6 krokov, o ktorých dneska hovorím, ako vlastne sa má riešiť krizová komunikácia. Takže bod číslo 1, mať tam správneho človeka. Bod číslo 2 je rýchlosť. Tak ako keď loď narazí na kamenné pobreže a začne sa potápať, tak aj tam je rýchlosť kľúčová. Rovnako aj v situáciách, kedy sa nejakým spôsobom dostane vaše meno na na sociálnych sieťach, je veľmi dôležité, aby ste naozaj reagovali rýchlo, a pohotovo. A k tomu je napríklad dôležité, aby ste mali nastavené procesy, notifikácie, ktoré skutočne vás upozornia na to, že sa niekde niečo deje. Pokiaľ sa to stane, váš človek, o ktorom sme hovorili v bode číslo 2, by mal okamžite reagovať. To najhoršie, čo môžete urobiť, je hrať mŕtvého chrobáka a tak povediať spracovať s premisou, že ono to nejak vyhnie. Áno, máme zriedkavé prípady, kedy naozaj tento pre, predpoklad platí a skutočne ten daný problém sa tak tak povediac niekde zametie pod koberec, stratí sa. Ale potom máme ešte obrovské množstvo prípadov, kedy práve ignorovanie toho problému, ignorovanie nespokojného zákazníka, ignorovanie reakcie verejnosti spôsobí, že vaša firma respektíve dobré meno vašej firmy sa potápa stále hlbšie a hlbšie. Takže Kľúčovým bodom, ako zvládať komunikáciu, krizovú komunikáciu na sociálnych sieťach, je rýchlosť. Tretím bodom, s ktorým mnohí podnikatelia majú problém a práve je to vidieť na sociálnych sieťach, je priznať si chybu. Pokiaľ ste urobil nejakých, nejakú chybu, pokiaľ vám niečo nevyšlo, pokiaľ nebolo niečo úplne dokonalé, pokiaľ naozaj oprávnenie zákazník nemusí byť s niečím spokojný, je veľmi dôležité, aby ste tak, ako rýchlo reagujete na nejaký podnet, tak tak rýchlo by ste mali aj priznať chybu, pokiaľ tá chyba je na vašej strane. Už baťa hovoril, že náš zákazník je náš pán. Prosím vás, v biznise toto stále platí bez ohľadu na to, ako dávno Báťa svoj biznis postavil. Toto pravidlo je skutočne pravidlom, ktoré by sme my ako podnikatelia mali dodržiavať. Takže pokiaľ naozaj sa nejaká chyba stala, nehráme mŕtvého chrobáka, nevyhovárame sa, nevysvetlujeme. Tu je veľmi dôležité povedať, že vášho zákazníka nezaujímajú vaše problémy. Nezaujíma ho, že máte polovičku zamestnancov práce neschopných, nezaujíma ho, že nezvládate platiť podnikateľské úvery, nezaujíma ho, že vaša firma sa potápa. Nezaujíma ho x, y, z ďalších vecí, pretože za to si on nezaplatil. Zákazník si zaplatil za to, aby ste mu doručili službu alebo produkt v takej kvalite, v takom čase a tak rýchlo, ako je to možné. Čiže prosím vás, prosím vás, nedávajte zákazníkovi do ruky materiál v podobe rozličných výhovoriek, akokoľvek oprávnených. Pozor! To môže byť aj pravda, ale ako som už povedal, vášho zákazníka to nezaujíma, takže je zbytočné sa na to odvolávať a povedzme, že hľadať súcit alebo e, možno nejakú empatiu v očiach zákazníka, nie, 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 na to sa už dneska nehra. Takže priznať chybu veľmi rýchlo, veľmi promptne a hlavne, hlavne sa nevyhovárať. Na ďalšom mieste sa nám objavuje konštruktívna komunikácia. Konštruktívna komunikácia je komunikácia, ktorá posúva krízovú komunikáciu z tej krízovej roviny do konštruktívnej roviny. Zase je to opäť o tom, akým spôsobom reaguje človek, ktorý je zodpovedný za zvládnutie krízovej komunikácie. Konštruktívna komunikácia je tá, ktorá naozaj rieši, ktorá ten problém posúva dopredu od problému k riešeniu. Konštruktívna komunikácia je taká, kde zákazník má šancu alebo vie predpokladať, že sa pracuje na tom, aby jeho problém alebo jeho potiaž s vašim produktom alebo so službou bolo správne vyriešené. Na v piatom bode máme navrhnutie riešenia. Ono to veľmi úzko súvisí s tou konštruktívnou komunikáciou, pretože pokiaľ naozaj postupujete konštruktívne, tak celkovým výsledkom alebo sumárom, koncovkou konštruktívnej komunikácie je navrhnutie nejakého riešenia. A toto je veľmi dôležité uvedomovať si v každom tom toku, v každom tom procese tej krízovej komunikácie, že zákazník na jednej strane ventiluje nejakú svoju emóciu, nejaký problém a od vás očakáva, že sa k tomu postavíte tak, že jeho problém, jeho trápenie vyriešite. A to je to navrhovanie riešenia. To znamená, že vždy, keď komunikujete so zákazníkom, majte v hlave takúto otázku. To, čo hovorím, tá moja reakcia, to, čo napíšem, pomôže to tomu zákazníkovi vyriešiť ten jeho problém? Ak nie, je to zbytočné, zbavte sa toho. Ak áno... A je tam tá odpoveď toho zákazníka na otázky, kto, čo, kedy a za koľko mi ten problém vyrieši, tak to je to, čo spadá pod alebo do kolónky navrhovanie, navrhovanie riešenia. Takže snažte sa v tej krízovej komunikácii vždy pracovať s nejakým riešením. Na poslednom mieste máme nejaký follow-up. To znamená, že tým, že vyriešite tú komunikáciu, že to uzatvoríte k spokojnosti vašej a aj vášho zákazníka tak sa celý ten proces ešte ani zďaleka nekončí. Ide totiž o to, že v biznise, tak ako v živote, čo sa deje, je, že sa dejú chyby. Chyby sa diali, dejú sa a budú sa diať, nedá sa im úplne vyhnúť a z toho dôvodu aj vieme predpokladať, že niekedy niekde nejaký zákazník bude s niečím od našej strany nespokojný. Ale dôležité je uvedomiť si, že práve krízová komunikácia je nejakým prejavom spätnej väzby. A spätná väzba to je práve to, čo pre každý biznis, pre každé podnikanie je veľmi, veľmi cenná. Prečo? Pretože spätná väzba vám dáva informácie o tom, v akej časti, akého procesu vo vašej firme dochádza k nejakým nedostatkom, problémom alebo zádrhelom ktoré spôsobili to, že jednoducho ten váš zákazník nie je spokojný. Čiže ak ste už vyriešili toho zákazníka, tak to je v poriadku, ale potom by ste si mali sadnúť či už sami so sebou, alebo s vašimi kolegami, alebo s týmom, ktorý je zodpovedný práve za doručovanie produktov, služieb vašim zákazníkom a mali by ste s nimi diskutovať o tom, čo sa stalo. Že tu bol nejaký zákazník, ktorý riešil nejaký problém a kľúčovou otázkou teraz je, ako to urobiť tak, aby ten problém sa už v budúcnosti nezopakoval. To znamená, že by sme mohli povedať, že každou ďalšou krízovou komunikáciou sa váš biznis posúva stále viac a viac dopredu. To najhoršie, čo môžete urobiť, a mnohí to robia, je, že jednoducho zavriete oči pred tým problémom, budete sa tváriť, že to jednoducho neexistuje a potom budete zase prekvapení, že o týždeň, o mesiac alebo o dva sa tento problém s krízovou komunikáciou na sociálnych sieťach objavil znovu. Prečo? pretože ste, ste si z tej chyby nezobrali ponaučenie a na základe tohto ponaučenia ste neurobili nejaké korektné kroky, ktoré vám mohli pomôcť k definitívnemu odstráneniu tohto problému. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite ho lajknúť, zdieľať, taktiež sa nezabudnite prihlásiť k odberu nových videí. Inak takisto môžete navštíviť aj moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde nájdete množstvo bezplatného obsahu. Z mojej strany je to teraz všetko a teším sa opäť dovidenia niekedy pri ďalšom videu.